Pozdravujem ťa 1000 ráz. Kraj mojich najsviežejších rán, kde môjho detstva šumel čas a kam sa chodím liečiť z rán. Kde ďurka s bielou vežičkou v histórii, čo miesto má, cítim sa priam dedičkou. A na púšti som tiež doma. Celé okolie Nitrianskej Blatnice dýcha bohatými dejinami, čoho svedkom sú archeologické nálezy, odkryté osídlenia, stavebné pamiatky, historické písomnosti. Pri tomto historickom pohľade nemôžeme obísť starobilú rotundu svätého Juraja, kostolík, pútnické miesto. Hlboké korene pretvárali vedomie našich predkov a viedlo ich k dobru a kráse. Tak to robí aj dnes. V istom zmysle je potešiteľné aj to, že svetojurajská tradícia púti sa doplňa a nadstavuje kultom solúnskych bratov, svätého Cyrila a Metoda, ich kresťanskej misie. Románska rotunda svätého Juraja pochádza z prvej polovice 9. storočia. Ide o najstaršiu zachovanú sakrálnu stavbu na Slovensku, ale aj v celej strednej Európe a je zaradená medzi národné kultúrne pamiatky. Na svahu priklonenom k rotunde svätého Juraja je neskorobaroková kalvária, pochádza z konca 18. alebo začiatku 19. storočia. Situovaná je na hrebení Kozieho chrbáta. Stredoveký svet bol rozhodujúci pre Blatnicu. Názov Blatnica je veľmi starý a poukazuje na lokálne zamokrenie terénu. Otázkou zostáva, či názov Blatnica bol pôvodný a svoju maďarskú podobu Šárfo získal iba vďaka systematickej snahe maďarských notárov a pisárov kráľovskej kancelárii. Tí sa totiž snažili všetky miestne názvy preložiť do maďarského úradného jazyka. Naším predkom sa však maďarská forma názvu ich osady pomerne obťažne vyslovovala a tak si ju upravili na Šarfia. V tejto podobe ju potom používali až do novoveku. Najstaršia písomná zmienka o Blatnici je z roku 1185. Z histórie Nitrianskej Blatnice poznáme dve podobné pečate. Je nesporné, že pri tvorbe erbu obce Nitrianska Blatnica sa vychádza z najstaršieho zachovaného obecného symbolu. Postava na pečati je svätý Mauricius, je to rytier, patrón nožiarov, mečiarov, ale aj ochranca vinohradov. Erb obce Nitrianska Blatnica, vychádzajúci z historickej predlohy, má túto podobu. Národné kultúrne pamiatky. Ide o najhodnotnejšie objekty v obci, zachované v autentickom výraze. Areál kaštieľa tvorí historický komplex obce. Pravdepodobne sa viaže k hradnému kaštieľu z 15. storočia, ktorého podobu nepoznáme. Kaštieľ s areálom tvoria 3 pamiatkové objekty. Kaštieľ, park a bašta. Anglický park bol založený po ukončení stavebných prác úpravy kaštieľa v 19. storočí. A stredoveká bašta je objekt stredovekého opevňovacieho systému kaštieľa. Klasicistický hlavný oltár vo farskom kostole Povýšenia svätého Kríža pochádza z čias výstavby kostola okolo roku 1821, zreštaurovaný bol v roku 1972. Medzi hlavnými dvojicami stĺpov je osadený obraz Povýšenia svätého Kríža. Stĺpy nesú širokú, smerom dohora stupňovanú zuborezu rímsu, vo vlise je nápis zlatým písmom Consummatum est, v preklade Dokonané je. Neskorobarokové súsošie, pochádzajúce z konca 18. storočia, je súčasťou bočného oltára Piety. Kompozíciu súsošia tvorí sediaca Mária s pohľadom upretým k Ježišovi. Oltárny obraz z rotundy svätého Juraja, ktorý má bohatú minulosť, jeho vek sa datuje na rok 1724. V kostole sa nachádza barokový orgán, datovaný do rokov 1740 až 1750. Do kostola bol prevezený v roku 1866 z františkánskeho kostola v Lohovci. Píšťaly v prospekte boli roku 1917 rekvirované na vojnové účely, obnovené a chýbajúce píšťaly boli znovu doplnené po roku 1990.
Klasicistický kostol dal postaviť gróf Zerdahély v rokoch 1815 až 1820. Na dedinské pomery je súčasný kostol nezvykle rozsiahly. Jeho model údajne odpozoroval v Paríži, kde pôsobil v kráľovských službách. Kostol je unikátny tým, že veža nie je nad vchodom do kostola, ale za svätyňou. Baroková budova tzv. Starej fary bola postavená v 18. storočí. V súčasnosti pre účely fary slúži budova bývalej školy. Jej vznik sa dáva do súvislosti s pustovníkmi pri kostolíku svätého Juraja, teda už do 16. storočia. Rodinné sídlo baronesy Leonhardiovej bolo postavené začiatkom 20. storočia v historizujúcom slohu. V roku 1945 bola budova skonfiškovaná a začala slúžiť obci ako zdravotné stredisko, detské jasle, materská škola, MNV, pošta, banka a v súčasnosti v nej sídli obecný úrad Nitrianska Blatnica. Svätý Ján Nepomucký. Socha je v štýle klasicizujúceho ľudového baroka z roku 1766, je situovaná v historickom centre obce, južne od kostola Povýšenia svätého Kríža. Svätý Florián. Socha v štýle ľudového baroka bola pôvodne umiestnená v nike fasády budovy Starej fary, v súčasnosti je umiestnená v nike budovy hasičskej budovy ako patrón hasičov. Kaplnka svätého Urbana. Klasicistická kaplnka bola postavená v roku 1871 na počesť svätého Urbana, patróna a ochrancu vinohradov. Pamätník padlým v prvej a druhej svetovej vojne. Pamätník je venovaný pamiatke padlých v oboch svetových vojnách a SNP. Slávnostné odhalenie sa uskutočnilo v roku 1969 pri príležitosti 25. výročia SNP. Verejné budovy. Základná škola. V máji 1962 bola stavba novej školy v miestnom parku dokončená a odovzdaná do užívania. V roku 1984 k nej pribudli budova školskej družiny a školskej jedálne. K celkovému areálu školy bola v roku 1992 dobudovaná telocvičňa. A v roku 2009 prebehla výstavba viacúčelového ihriska s umelým povrchom a osvetlením. Prišiel rok 2022, kedy bol schválený projekt na budovu starej školy pri Rybníku. Budova prešla kompletnou rekonštrukciou. Z pôvodnej školy sa stal denný stacionár, ambulantné sociálne zariadenie pre domácich občanov, ale aj široké okolie. Materská škola bola odovzdaná do užívania v roku 1977 a kultúrny dom o rok neskôr. Dom smútku bol postavený v rokoch 1965 až 1969 v rámci akcie Z. Súčasnú podobu nadobudol rekonštrukciou z roku 2009. Krytá kolkáreň v miestnom parku bola postavená v roku 1973. V obci sa nachádzajú aj ďalšie významné stavby, ako sú zrekonštruovaná budova hasičskej stanice, administratívna budova poľnohospodárskeho družstva Nitrianska Blatnica a nákupné stredisko Jednota s reštauráciou. Marhát s výškou 748 metrov nad morom je kopec v pohorí Považského Inovca, týčiaci sa k nebu nad Nitrianskou Blatnicou. Nachádza sa v južnej časti uvedeného pohoria. Jeho strategická poloha na rozhraní Považia a Ponitria predstavuje významný kopec v rámci dejín a v súčasnosti, vďaka vybudovaniu rozhľadne na jeho vrchole v roku 2008, láka veľa turistov. Visiace skaly sú prírodná pamiatka so 4. stupňom ochrany. Rozľahlá lúka, panoráma s oveľa širším výhľadom, bez kríkov a s hojdačkou zatraktívňujú toto miesto. Bohaté a vývinovo pestré sú dejiny Nitrianskej Blatnice.
Za všetkými jej premenami, prírodnými, sociálnymi, kultúrnymi, cirkevnými, stojí človek. Zaiste to bol človek úžasnej vôle, horlivosti a tvorivosti. Človek spoločenský, človek rodiny, osady i spoločenstva dediny, mestečka. Neidealizujeme, len sa inšpirujeme mnohorakými pohľadmi na dejiny tejto obce. Mnohorakými historickými faktami a udalosťami až do 21. storočia. Národ, ktorý zabudne na svoju minulosť, nemá budúcnosť. Tento výrok Winstona Churchilla nestráca na aktuálnosti ani dnes. Pobáda nás nezabúdať na najdôležitejšie míľniky histórie svojej krajiny. V dedine je sila národa, tam sa rodí jeho reč, mravy i duch. Zo všetkých 4 sveta strán kraj krásny. Naša dedina, mladosti mojej, hrad aj chrám. Hra môjho detstva nevinná. Kým srdce moje vyzvána, nenahradený šťastný svet. Patria ti moje vyznania, nad teba v šírom svete niet.